Si s nami, ľudia, vidíte, že sa stretne s nami. Dobre, takto. Posadne sa zvek ďalšieho adepta na veľké medaile. Lucia, ahoj. Ahoj. Ja sa pomáham. Áno, áno, ty pomáhaš, to je... Prichádza Richard King Varka! Ja to myslím, servus môj. Ahoj, počkaj, posaď sa. Zvládne naozaj len málo kto. Tvoj najväčší úspech? K propagácii majstrovstiev Európy v krose mala poslúžiť aj autogramiáda, ktorá sa v sobotu popoludní konala v bratislavskom nákupnom centre Eurovea. Naši ambasádori sa stretli s priaznivcami atletiky a najviac samozrejme zaujali deti. V tom im ale určite pomohol aj maskot RIS. Moderátor Saifa, triatlonista Richard Varga a skvelá strednotratiarka Lucia Hrybná-Klocová pomohli pripomenúť, že už o niekoľko hodín sa postaví európska krosová špička na trať v našom Šamoríne. Ja to berem ako súčasť toho, že som aj ambasadorom tohto podujatia a už všetko je otrénované, už nemám čo natrénovať, už teraz iba byť v takej psychickej pohode a užívať si to, že zajtra sú preteky a podať maximum. Akurát počítam, že koľko sa chcú odfotiť s maskotom a koľko so Saifom, takže je to zaujímavé sledovať, že kto má vyššie skóre, ale nie. Vážne, no je to krásna akcia určite a hovorím, tak ako som povedal už pred mesiacom zhruba na tlačovke, tak je super, že je to na Slovensku, že sú majstrovstvá Európy a hlavne, že tam môže byť, že je tam vsunutý beh vlastne aj, že si môže ísť zabehnúť hocikto, aj vlastne hobík alebo niekto, kto v podstate len má rád šport a rád si zabehá, nemusí mať ani nejakú výkonnosť, ale môže sa zúčastniť priamo na majstrovstvách Európy, čo si myslím, že sa nestáva každý rok a možno, že je to raz v živote. Ja robím s ľuďmi, hej. To znamená, že ja to mám rád a mne to vôbec nepríde ako nejaké obťažovanie alebo tak. Myslím si, že sa stretnem s ľuďmi, aj s Luciou, aj s Ríšom, stretnem sa s ľuďmi, ktorých pozvem tam na to, takže mi to prípada úplne v pohode, jasne, rád. Na zajtra pripravený, predsa už je to o pár hodín. Nie, ale našťastie môj brat mi dnes povedal, že by išiel on tiež, takže ho ešte dodatočne idem prihlásiť, takže pôjdeme ako dvaja bratia, takže na to sa teším. Sám si zobral podpisy od Ríša a Luci? Sám som si nezobral, lebo mám od obi dvoch už. Ďakujem.